Takže čaute ľudia, ja vás zdravím pri prvom videjku na petardíky, také maličké. To si pamätá, to sa dávalo do pištoľov a každý vie, že v tom je pušný prach. A ja to dám do ohňa, uvidíme, čo to bude robiť. Mám tu 2, som kúpil. Tak. Poďme na to. Samozrejme, ktorému sa by to bude páčiť, môžete dať kľudne like, podporiť ma s komentárom a my môžeme s tým aj začať. Tak počkaj, ešte musím zapálky doniesť, takže ja vám to teraz stopnem a musím robiť oheň. Takže ľudia, som späť, mám tu už aj zapálky, papier a môžeme začať. Ja tu len nastavím telefón. Tak. Ja položím tam, jeden, tu je druhé, tak zapalíme. Ešte raz. Už to horí. Je to troška počuť, jak to už puká. Ono to aj počuť. Tak. A to bude sú všetko, ľudia. Pokiaľ chcete také ďalšie videá, podporte ma lajkom, komentárom. To bude všetko. Čaute.